Podlejdeme vás, zdravíme pri natáčaní z World of Tanks. Čo tu hrám s Martin, to by nebolo ono, kebyže nie. Pozdrav ty Trotel. Dobrý deň. Dobrú noc. Ideme na opatstvo, čo? No, neviem, ale asi je. No, mali by sme. Silné tanky máme. Máme dobrý matchmaking, vidíte 3 osmičky a 7 a potom nejaké 6 tečky. Zalo na bielú pol hodinu. Teba rozjebuje 5-ky, to máš za jedno. To je jedno, jednotka by ma zabila. Kurva, do piče. Uži si ho, ja som hej šiel som minulé proti LTTB, ty blaho a koniec, to som neprestrel som od teba. Komet. E25, to je v prdeli, Komet. Poď sem! Hej, Trotel, poď sem! Kometa, hej. No to je vriti toto. Ja ma fakt hadžem sidescrape s bulldogom, to nie. Tu je 25. Nie, vieš čo, ja sa idem na ňu pozerať. Wow, ne, no tak. Ja idem do piče! Au. No dík, dobre, fajn, takže si ma nechal. Dobre, dík more. Dobre, pozeráme za Martina pohľad, lebo to musí byť. Kurva, silné offroady. Nie, nechod dopredu ty. Ale on ma nedá, netrafí ma. Ja som vedel, jak to dopadne, A náhodou sme pekne rozklepali to opatstvo. Nebolo to zle, no len som zomrel. No, lebo nevieš hrať. Ja neviem hrať, vieš čo, však Kone na teba nevybehol Komet Z25 na. Ale vybehol, ale ja som vybehol za ním. Áno. Potom prišiel povyžerať, čo som ja... Ona... Vole, to zabije ten typ 62 ako vybehneš na kopec. Skoro, trochu chýbalo. Ty vole, skoro ma dal dole, hej. Prepchá sa cez túto úžinu. No neviem. Ešte som chudý. Jak schudný? No ideš dopredu. A čo tu mám robiť, veď toto je tu. Vlastne, neviem. A ja proste svietím, chápeš? Vidíš? Tak to bude to LTTB. 40 pekne, ešte dobre, Jo, zase som jediný mŕtvý, hej, prosím vás, dúfam, že niekto zdechne. Ten Panterone veľa čísel AMX by mohol zdechnúť. Vážne som dingol 29 z boku. No, preto. Jedné čo po tebe vystrelilo, bol to pomerne vysoký kaliber. Všimol som si, skoro som sa posral. Je strojka, za kým to nám na bázi, to vidím. Jebe, ja sa aj bojím, ja tam nejdem. Čakaj, na to sa napijeme. No tak ty. Dobre, ideme. Silný surf, ala bulldog. 115 som si ubral, prečo ne? Ja som strašná piča, som ja. Šikovne, hej, a teraz bež zabiť Artinu, toto vieš, alebo povyžieraj. Jebe, ja idem zabiť KV3. Nie, to vám už toho rozjebu. Artina sa zabije, očo? Mňa by zabil. Ozaj nahrávanie sme pozostavili z dvoch princípov. Martin nemá notebook a mne neží nič otvárať, žiadny replay s tankov. Takže... To je piča! Ja som vedel, že sa zabije! To je smrt! Dobre, takže videli sme epickú smrť Martinovú. Dobre, no povedáme, čo si hneď ďalší. Dobre, ideme ďalší. A 2300 damage som mal, čo chceš? Ale dobre si dal. Takže vidím to na... Pošťujú tam nejaké super vozítko. Teraz pozerať, ma zabije. Ja už čo presne viem, má to 150 tón. Ani zbytky som nemusel ísť. A čo ti tam mám k tomu dať? Však aj ty máš špeciálny tank. Ale to je piča. Tak tam daj. Nie je tank, to je Waffentrager. To je stračia nôžka. Jaj, toto dopadne. Túto mapu nechcem hrať. Ja bych sa nebal ani tej mapy, ale tých 4 Artina toho FVčka, čo tam majú, hej, to by som nechcel mať. Pojad, všetko ma dá na ránu, už to vidím. Ale fakt, mňa všetko dá na ránu. Ja viem, ja si to uvedomujem. 5 tankov má možno na ránu. Strašne zlé to je. Strašne rýchlo skončíš. Nie, ja vyhrám všetko. Tam dole.
Ja to zakempím na E2 a ty sa choď hrať. Aha, a ja ako čo mám? Vole, hodím sa po niekom, to bol úplne ideálne. A vidíš, vystrelíme ťa, nájdeme nejaký bug, poletíš 100 metrov do výšky a na niekoho jebneš. No, to je krásne, keby tak na 3 tanky na napadne. Na tí Artiny veru, do tých autobusov GV Tigrov môžeš padnať. Zaparkujem. No, toto asi idem, ja neviem, ty bola ho. To bolo zle, ja pôjdem doľava. Úplne debilná apa. Čo, ale úplne veľa Artinu je to. Čo Artin, ale to, ešte že oni majú také čaptavé spotery. No hej, to má tu nie. Však kamaráde, on má 21 000 bytiek a má venko 300, hej? Tá 90-ka. To je iné vesmír. To je iný vesmír, to hej. A ja už svietím! Dobre, takže myslím, že za chvíľu aj ja. Máš maskovanie spravené na všetkých členoch? Hej. A ja tiež, ale ja nesvietím. Ale lebo zašla tá 30-ka, ona akurát vybehla vtedy, keď ja som bol v jej koridore, hneď presné 90 stupňov sprava zľava, presne stred, chápeš? Ale aj teraz ona vybehnula, nič nestretnú sa. Dokeľu ten stage 2 ide hen tam, tak povedali. Ale idem sa posunúť dopredu, ja možno puknem na tú FBčku. Ja mám strašne zlý pocit z toho FBčka. Ani nevieš ak. Oj, kokos. Hlavne nech nemá nabité takých, že HS-o. Lebo je dobré. Vieš, kým nejaké APčko, tak není problém, ale to nám bude mať hečko. Ten debil bude mať ešte hečko pre istotu. Také je to bude, to poistiť bolo. Rozmýšľam, že tam vykropí tých 5 rán naslepo, čo? A nie, to je kravina. Ale ja to si robil minulé a nedopadlo to. Veď ja mám dohľad na medzi DE, chápeš? To je v riti. A nejde za tebou, však to tam skápem hneď. No ja by som chcel vidieť, ale ich nevidím to, čo je. Jo, vieš čo je úplne blbé, že ja som zasvietil. Úplne potešujúce. Ja už som zabil, čo robíš? Dobre, ty nič to nie. Čo robíš? Úplne iná elita toto. No, Artina, hneď jedna. No, tuto je efektivita proti spretinovky, šupnul mi nedal. Však to je efektivita, to sme spomínali v minulých dieloch, aké sú efektívne protistrepinové vložky. Kebyže tam šupnem always vložku, že aj to je efektívnejšie. Tebe, radšej tampónik. Tak tam si tým delo. Že splniť. Si ho mohol zabiť. Som ho netrafil. Keď si slepý. Debil, ja Hej, FBčko mŕtve. Hej, čo ti jebe? Odteráš? Už mám slabá pravdepodobnosť, že ma niekto zabije na ráno. Iba Artinu. Nabíš si a ideme na nich. Ti jebe, ja tam ne... A bá, tam by sme mohli ísť. No čo tam vidí, čakám idem. Ja už mám 2000 damage, čo ty robíš? Kurňa, no, že ja ani prd. No však ako vždy. Ale tu to má práve proste nemusím. Ja strašne dlho nabíjam ešte. Boha, lietadielka tu lietajú oné, World of Warplanes. Ešte loďky sa tu zjavia hej na tom potoku, čo tam je, v jazierku. Nejaké Mioji. Sandboy sa budú prestrelať. Baka také. Tu 30-ku jebni, čo? Však ty musíš vidieť. Joj, vieš ako dlho... Jo, pak za to. Nezasol, veď ja ho vidím stále. Videli ste, ako som ho dokonale nevidel. Pozrime sa. Nevidel som ho, fakt som ho nevidel. Dobre. Potom si pozrieme vo videu, hej. Poďme dopredu, už máš, poď ma nami. No poď, už mám plný klip. Žiber. Ale 3-3 treba to hecnúť. Ale veď to prosím ťa, zabiješ 4 Artiny a zrazu 7-3. V prípade oni zabijú mňa. No, alebo mňa. No ináč akože 2 Artiny po mne, 2 Artiny po tebe, ja sme mŕtvi akože. Po mne 1. Po tebe 1, hej. Po mne 1, po tebe 3, to akurát. Ale keby ten náš debilný TP4 light už išiel spotovať, už sme mohli strieľať. No však áno, ale už teraz mohli ísť, ale nepôjdem. Idem svietiť, ja čo robím. Dobre, tvoje výkonné prasa. Spotujúce. No, keď nemôžem nič nastrieľať, tak idem niečo nastrieľať. Bolo však nejak rýchlo, neviem, že 17 km záleží, že na úpačke som tu, kuse sa hýbem, dokonale dopredu, dozadu. Kamaráde, ja idem 37, čo robíš? To asi piči. Aha, to je zmrtá 54, vidíš? To je úplne na prd, že svietím. A ja, to je piči! No ideme odpočítať, 3, 2, 1. Ja sa uhýbam jak oni, Jack Sparrow, všetko. Ja tiež zatiaľ.
To točím s tým, jak one. A je to v prdeli, ja si necítim. Čo tebe? Ten kokos má lapečko z tú Artinu, čo tebe, on ma dal iba na pasy. Niekto sa kurňa vie narodiť. Chlapci moji... Gegnerisches Fahrzeug ausgeschaltet. No, profesionálny žierat, bajní. Dobre, ešte tu je strechu pušníka. Dobre, ty šikovný chlapec. A mi z niečoho delo. No ale akože však keby ste tak vysvietia to riadne. Toho 15, čo? Jo, pásy. A Pásy to. ja som ho netrafil. No, ja som proste nestihol zomerať, ja som proste vystrelal, že snad sa trafím. A ja som si akurát vyhodil z tohto tanku oné zrýchlené zameriavanie, to je vriti. To mám taký veľký krúh, keď strieľam, že... Si moc neporiešam. Hej, tí Artiny sú kde? Oni sú na osnovom piku, neviem tam až hľadu. To je úplne plne nevyhovujúce mne. Silnú správu dal hen ten, že waflovač reloading. To je debil. Ty blaho. Ešte aj všetkým napísal prečas. Aha, Aby sa mohol sľať. Hen tam je. poď, dáme to dole všetko. To hovoríš mne, hej, čo to mám zapomínať. Dáme si bratov, čo? Jaj, vidíš to by bolo jaké krásne. Brm, poďme waflovač. Už mám nabité. Ukáž mi ty svine. Jako vážne. Jak nemiznú dokonale všetko mimo dohľad mám. Dole ti nerieš. Som tu M53 som mal kúpiť. Však ty... Nie. Oni nám všetko zabijú. No to je vriť. Bratrovia nebudú. Uhni! To je kokot, ten. A ten sa utopí, ten sa rozdrtí. Tým to jebe. Banda amatérov. Blaho, nemohli sa nechať radšej zabiť. Tak, od nás pekne. Jedna odo mňa, jedna od teba. Ja už to vidím, jak mi ten Jektuger dá K7. Ráno za 659 vlastne. Jo, obrovská výhoda, vracaj sa, to sa nikto neutopí. Á, ja ho vidím! Pásy! Dám to pozožerať. Starý Waffentragel. Pekne, dobre tu. 5000 damage mám skoro, čo chceš. Dobre. No. Ja to nejdem ukazovať, nejdem si ukazovať tabulku. Ukážu, pekne nech diváci vidia. Dobre, tak profesionál má tu dole a ten top... No, to je proste hore, lebo má waflovač. Nie, to není tým, to je tým, že som ja. Nie, to je waflovačom, proste 5 rán som aj ja. Jasne. Ale pozri sa, ja mám 4600 damage a mám 670 expo. User joined your To channel. je úplne vriť. Dobre, diváci, takže na dnes toho aj máme dosť. Ďakujeme, že ste s nami boli, pozerali a zase niekdy na budúce. Čauko. Ty kokos.